Dobrý deň všetkým. Dnes vám ukážem, ako spustiť čističku obilia. Ako tento stroj funguje. Tu je potrebné skombinovať dve veci. Hrúbku vrstvy, ktorú budete dávkovať, a množstvo vzduchu nastavené pomocou meniča, invertora. Je potrebné nastaviť toľko vzduchu, aby pri akejkoľvek produktivite niekoľko zrn preletelo do prvého otvoru. Pretože keď narazíme na kameň podobný veľkosťou zrnu, takmer vždy má väčšiu hmotnosť a preto preletí do prvého otvoru. Stroj potom triedi do zvyšných 6 frakcií a vy si vyberiete, koľko z nich chcete použiť. Myšlienka je taká, že kvalitnejšie semená budú padať z jednej strany stroja a menej kvalitné z druhej. Nastavením sklzov, žľabov, oddelujeme semená na lepšie a horšie. Lepšie semená môžu byť z 2, 3, 4 alebo zo všetkých frakcií. Závisí to od materiálu v zásobníku a od toho, čo robíme. Či čistíme obilie pred uskladnením, aby sa nepokazilo, alebo vyrábame osivo. Pri príprave osiva používame tabuľku, napríklad raž alebo tritikale. Vietor medzi 4,5 a 5. Dve frakcie. To znamená, že menič nastavíme na 5 a pre osivo zoberieme dve frakcie. Teraz spustíme motor. Počkáme, kým dosiahne zvolenú rýchlosť. A teraz pomaly otvárame zásobník, až kým niečo nezačne lietať do prvého otvoru. Teraz venujme pozornosť systému otvárania a zatvárania. Nie sú tu žiadne stupnice 1, 2, 3, pretože ich nepotrebujeme. Keď nastavíme vrstvu, ktorá nám vyhovuje, zaisťovacia skrutka sa pritiahne k rukoveti a zafixuje. Keď potrebujeme vymeniť vrece, zatvoríme zásobník, vymeníme vrece a znovu ho otvoríme bez toho, aby sme sledovali, ako veľmi bol predtým otvorený. Venujte pozornosť týmto rukovetiam. Na čo slúžia? Vo vnútri stroja sú prepážky, privarené k tyčiam, vysoké ako tieto rukovete. Posúvaním sklzov môžem pridať alebo ubrať celú frakciu a pomocou prepážky môžem odobrať polovicu. Napríklad pri čistení pšenice. Na siate berieme dve frakcie. Páči sa mi tretia frakcia, ale nie celá. Predpokladám, že ťažšie zrno bude lietať bližšie k motoru, takže naklonením prepážky doprava môžem vziať polovicu nasledujúcej frakcie, teda lepšie semená. Môžem teda zobrať 2, 2,5, 3, 3,5, 4 alebo 4,5 frakcie. Pri hrachu robíme opak. Prvú prepážku mierne nakloním doľava, pretože hrach je ťažký, takže málo z neho preletí do prvej frakcie. A teraz sledujem výsevnú frakciu, ktorú som vybral. Ak sa tu objaví polovičné zrno, prirodzene poletí ďalej od motora. Takže ja naklonením ďalšej prepážky doľava sa pokúsim vziať polovicu a presunúť ju do ďalšej frakcie. Ak v tejto frakcii nie sú žiadne polovice zrn, rukoveď zostane vo zvislej polohe. Alebo môžem časť nasledujúcej frakcie zobrať naklonením prepážky doprava.
Výška stroja. Stroj má výsuvné nohy. Ako sa to robí? Je potrebné zaháknuť pás diagonálne. Pristúpiť s traktorom, zdvihnúť stroj, odskrutkovať skrutky a vysunúť nohy. Otvory vo vnútorných nohách sú vyvrtané každých 100 mm. To znamená, že môžete zavesiť 50-kilové vrece, Big Bag 500 kg alebo Big Bag 1 tona. Alebo môžete pristaviť moričku osiva priamo pod frakciu čistého osiva. Pri Big Bagu sa uchytenie robí inak. Môže byť držaný na vidlách traktora, alebo takto. Jedno ucho tu, druhé tu. A bude stáť stabilne. Počas plnenia ho možno mierne zdvihnúť, aby stál istejšie na zemi. Venujte pozornosť montážnym skrutkám. Keď je separátor zdvihnutý, tieto skrutky musia byť dotiahnuté, aby bol stroj stabilnejší. V tejto verzii separátora je elektrická skrinka umiestnená zvonka, takže nám neprekáža pri vyberaní naplneného vreca spod separátora. Aby čistička pracovala správne, musí byť nainštalovaná vodorovne. Držiaky na vrecia sú tiež súčasťou balenia. Máme 3 jednoduché, 2 dvojité a 1 trojitý. Keď som zvolil 2 frakcie na osivo, nastavím dvojitý držiak. Ak jednu, tak jednoduchý. Potrebujeme imbusový kľúč a 10 mm kľúč. Namontujeme ho tak, aby sklzy boli v strede držiaka. Skrutky oproti otvorom. Teraz nasadíme vrece zozadu a zhora. Pritlačíme ho k sklzu. Túto časť vreca vložíme dovnútra a dotiahneme. Tu bude pritlačené a tu bude zovreté. Stroj je vybavený držiakmi na 50 kg vrecia alebo držiakmi na Big Bagy. Aké vedomosti potrebujete? Keďže ide o vzduchový stroj, nemôže stáť tesne pri stene, pretože potrebuje nasávať vzduch. Sem nemôžeme dať ďalšie vrece, iba toto so sieťkou, pretože vzduch musí úplne vychádzať von a je potrebné zabezpečiť, aby bolo vždy niečo v kontrolnom okienku. Semená musia vstupovať do separačnej komory ako súvislá vrstva po celej šírke. Len vtedy dôjde k správnej separácii. Jednoducho povedané, nemôžeme otvoriť na maximum a sypať do prázdneho zásobníka, pretože vzduch potom uniká nahor a semená vstupujú do komory nerovnomerne a teda sa netriedia správne. Čistenie stroja. Raz denne alebo pri zmene druhu semena je potrebné stroj vyčistiť. Ako viete, osivo nesmie obsahovať cudzie semená. Najprv vyčistite zásobník, najlepšie kompresorom. Potom nastavte maximálnu rýchlosť a zapnite spätný chod. Počas spätného fúkania je potrebné odstrániť vrece, vziať kompresor a pomôcť vyfúkať zvyšky. Vložte ruku dovnútra a zo dna a zo stien vyfúkajte všetko, čo tam zostalo. Stroj to vyhodí cez motor. Takýto stroj si môžete objednať e-mailom alebo telefonicky. Odkaz na separátor obilia nájdete v popise. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa v ďalších častiach.